Możemy? Nazdar, vítaj ťa Buco pri svojom šiestom videu o tom, ako získať zbrojný preukaz. Dnes som na stranici Patriot v Košiciach, kde budem vlastne rozoberať posledný okruh otázok, a to je okruh otázok E, čiže praktická skúška. Tu sa pozrieme na to, ako sa správať na strelnici, ako rozobrať zbraň, ale zase toto s tým rozoberaním zbrane je taká asi najťažšia vec, čo môže byť na skúške, zbytok je prakticky teória. Preto odporúčam vždy ísť na strelnicu, naučiť sa rozoberať zbraň. Ak si Košičan alebo žiješ v okolí, na strelnicu Patriot jednoznačne. A tu na ťa kolegovia naučia rozoberať Glock, respektíve ČZ-u, v závislosti, kde budeš mať tú skúšku, lebo niekde majú policajti ČZ-u, niekde majú vlastne Glock. Čiže tu sa to rozhodne naučíš. Takisto ťa naučia nejaké základné konštrukčné veci ohľadom zbraní, ukážu ti malorážku, ako vyzerajú náboje a tak ďalej. V popise videa nechávam odkaz na ich www stránku, zavoláš, objednáš sa a chlapci ti to tu všetko ukážu. Takisto ťa tu naučia, ako nabiť, vybiť zbraň, ako odstraniť závady zbrane a taktiež rozborku a zborku zbrane. No a teraz sa poďme pozrieť, aké otázky nás čakajú. E1. Uveďte a popíšte základné pravidlá bezpečnej manipulácie so zbraňou na strelnici. Dôležité samozrejme ale je, a je to fakt asi najpodstatnejšia vec, nikdy nemierim na inú osobu. Na to si musím dať sakramentský pozor aj na skúškach, kde keď vám položia zbraň na stôl, nesmieš nikdy namieriť na nikoho z policajtov ani prokurátorov. Pri manipulácii so zbraňou sa sústredíme iba na streleckú činnosť, hej, nemám tu telefón, hej, takéto veci treba hovoriť taktiež na skúške. Ak je pri streľbe riadiaci streľby, tak vždy dodržiavam jeho pokyny. A pri streľbe je vždy dôležité používať ochranu oči, ochranu uši. Hej, to si potom neskôr ukážeme. Ak nastane hociaká závada zbrane, preruším streľbu a ak sám neviem odstrániť tú poruchu, alebo teda tú závadu, položím zbraň, zdvihnem ruku, zavolám správcu strelnice, on príde, pomôže mi zbraň dať dokopy. Po ukončení streľby vždy musím vykonať obliadku zbrane, to znamená, že ju vybijem. Najlepšie párkrát obtiahnem, dám mierenú ranu istoty, skontrolujem, či nenastala nejaká závada, odkladám ju, zásobník je vonku. Otázka E2. Prakticky predvedte a vysvetlite podstatu mierenia so strelnou zbraňou na určený bod. Čiže na zbrani máme cieľník a mušku. Dosť dôležité, treba si zapamätať. Tieto musím zrovnať do jednej horizontálnej roviny a takto budem strieľať na určený bod. Čiže cieľník, muška, mám to zrovnané a mierim na konkrétny bod. Tak toto bude vidieť lepšie. Mierim na konkrétny bod. Cieľník, muška zrovnaná. Mierim na konkrétny bod. Takto to má vyzerať. E3. Prakticky predvedte a popíšte, akú činnosť vykonáte so zbraňou pred samotnou streľbou. Prvá vec ešte predtým, než prídem na palebnú čiaru, je to, že vonku, keď som v budove, alebo mimo palebnej čiary si nasadím, hej, chraniče zraku. V knihe je napísané, že je to odporúčané, ale verte mi, že chcete ho používať, obzvlášť keď sa strieľa vo vnútri, pretože už aj mne sa stalo, že vedľa mňa strelec strieľal na kovové terče, guľka sa odrazila rovno mne do krku. Čiže ak by trafila oko, mal by som asi veľký problém. Je písané, že je to odporúčané, ale radšej si ju vždy treba dávať. Dám si takto slúchadla a som pripravený prísť na palebnú čiaru. Teraz za dodržania všetkých bezpečnostných pravidel môžem vybrať zbraň z púzdra, to znamená mierim stále pred seba. Skontrolujem, či zbraň nie je aj nejakým spôsobom viditeľne poškodená. Hlaveň zbrane vždy smeruje do priestoru streľby. Presvedčíme sa, v akom stave je zbraň, teda hej, zásobník má byť vonku. Teraz viem zásobník zasunúť do zbrane a zbraň nabiť. Teraz už len stačí zamieriť zbraň na konkrétny terč a prst na spúšť je stále mimo. Na spúšť ho dávam tesne pred streľbou. To je celá otázka. Keď dostrieľam zbraň, som chcel robiť viac frajersky. Mám bezpečne vybitú, dám ranu istoty, odkladám ju do púzdra. E4. Prakticky predvedte nabitie a vybitie zbrane. Taktiež to treba povedať, že tu dodržujeme pravidlá bezpečnej manipulácie so zbraňou. Máme zásobník, zásobník naplníme príslušným strelivom, že keďže mám ten Glock, dáme tu 9 mm.
Keď už som na palebnej čiare, mám chrániče zraku, uši, môžem vybrať bezpečne zbraň. Tu už bude veľa vecí, ktoré sa bude opakovať, ale hlaveň vždy meruje do priestoru streľby. Zasunieme zásobník do zbrane, poriadne ho dorazíme, natiahneme záver zbrane, zamierime, dávame prst na spúšť. Keď dostrieľame, prvá vec je tá, že vyberám zásobník. Konečne som ho chytil. Hej. Párkrát obťahnem záver zbrane, aby som si bol 100% istý, že už sa tam náboj nenachádza a dávam mierenú ranu istoty. Zbraň je vybitá, odkladám ju do púzdra a netreba zabúdať, zásobník ide mimo zbraň, kladám ho vedľa, zbraň je vybitá, zásobník nie je dnu. Otázka je 5. Prakticky predvedte, ako by ste postupovali ako strelec v prípade poruchy zbrane. OK, mám za sebou dva cvičené náboje a ja sa teraz pokúsim nasimulovať dve najčastejšie poruchy zbrane, na ktoré sa môžu opýtať policajti na skúške. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže strieľam a stane sa mi niečo takéto. Toto sa nazýva vzpriečený náboj. Ak sa mi stane niečo takéto, alebo akákoľvek porucha na zbrani, ty automaticky preruším streľbu. Ak je závada odstrániteľná a viem ju odstrániť, môžem ju odstrániť sám. Čiže vzpriečený náboj viem odstrániť takým spôsobom, že vyberiem zásobník a takto potiahnem záver zbrane a závada je odstranená. Párkrát ešte ten záver obtiahnem, aby som si bol istý, že zbraň funguje. Dávam mierenú ranu istoty, zasuniem zásobník a môžem strieľať ďalej. Druhá najčastejšia závada zbrane, ja sa ho pusím nejak nasimulovať, a to je tá, že náboj je už akoby v komore, takto. A ďalší, akoby sa chcel dostať dovnútra, ale nevojde sa. Toto je tzv. Double shot a viem ho taktiež odstrániť. Odstránim ho takým spôsobom, že taktiež sa pokúsim vytiahnuť zásobník. Ten náboj mi tu ostal a druhý náboj je v komore. Čiže ho budem chcieť dostať preč, obťahnem pištol a náboj vypadol. Teraz párkrát obťahnem záver zbrane. Som si istý, že zbraň je funkčná, dám mierenú ranu istoty, môžem zasunúť zásobník a strieľam ďalej. Ak v tomto prípade ide o vážnejšiu poruchu, ktorú neviem odstrániť, tak v tomto prípade, hej, vyberiem zásobník, podľa možností natiahnem záver a snažím sa vybiť tú zbraň, vykonám mierenú ranu istoty a zbraň odložím bezpečne do púzdra. Toto všetko robím, ak ide o nejakú vážnejšiu poruchu, ale viem bezpečne vybiť zbraň. Ak už neviem bezpečne vybiť zbraň, tak sa aspoň pokúsim vybrať zásobník zo zbrane, prípadne aj náboj z komory. Zbraň položím v smere streľby, takto. Samozrejme tým preruším streľbu a poprosím o pomoc pri odstranení závady správcu strelnice. E6. Prakticky predvedte, aký postup dodržíte pri vyvíjaní zbrane. Čiže po ukončení alebo prerušení streľby zbraň vybijeme. A to takým spôsobom, že vyberieme najprv zásobník. Natiahneme záver tak, aby sme odstranili náboj z nábojovej komory. Čiže takto, aj náboj vypadne. Obťahneme ešte párkrát záver zbrane. Dám mierenú ranu istoty. Zbraň odkladám bezpečne do púzdra, čiže zase dávam pozor, aby tá hlava nesmerovala hore-dole. Presne tento pohyb. Hej, a nezabúdam na to, že zásobník ide vždy mimo zbrane, keď som na strelnici, že nikdy nesmie byť zasunutý v zbrani. Toto bol v podstate spôsob, keď som prerušil streľbu a mal som ešte náboj v nábojovej komore, ale ak už náboj v nábojovej komore nie je a dostrieľal som vlastne celú zbraň, tak ona mi ostane vlastne v tomto stave, čiže záver je úplne vzadu. No a vtedy viem, že hej, mám vybrať zásobník, kontrolovať vizuálne, či tam náboj neostal. Tuna. Ak je náboj ešte stále vnútri, v komore, tak to vlastne vyzerá nejako takto. Tu viem, že zbraň je ešte nabitá a náboj ešte ostal stále v komore. Vtedy viem, že musím opatrne spustiť záver zbrane. Náboj vypadne. Obťahnem ho ešte párkrát, dávam mierenú ranu istoty, zbraň odkladám. Otázka je 7. Prakticky predvedte, ako by ste postupovali v prípade poruchy zbrane spôsobenej vzpriečenou nábojnicou. To je niečo, čo sme tu už prakticky mali, čiže takto vyzerá tá vzpriečená nábojnica. Čiže vieme, ako sa správať v prípade poruchy zbrane. Je to odstraniteľná závada, čiže vyberiem zásobník a potiahnem záver zbrane dozadu.
párkrát ten záver ešte potiahnem, dávam mierenú ránu istoty, porucha je bezpečne odstranená. Preto hovorím tieto veci. Dá sa dostať zbrojný preukaz aj bez toho, že by som v živote držal zbraň v ruke alebo vedel vyriešiť takúto závadu, ale aby ste si boli istí, je dobre ísť na stranicu, vyskúšať si to a ako hovorím v Košiciach, hej, stranica Patriot, to vám tu teda kolegovia ukážu ako na to, aby ste si to vedeli prakticky vyskúšať. P8 prakticky predvedte prípravu na streľbu pri streľbe na kovové terče na vzdialenosť kratšiu ako 15 metrov pri povinnosti použitia ochranných pomôcok. Vždy, keď idem na akúkoľvek palebnú čiaru, musím mať chraniče oči, chraniče sluchu. Za dodržania bezpečnostných pravidiel sa postavím na palebnú čiaru a vyberám zbraň z púzdra. Vždy mierím pred seba. Presvedčím sa, v akom stave je zbraň, teda či je nabitá alebo nie, ale my už vieme, že správne nabitá nemá byť, čiže zásobník sa nenachádza vo vnútri, takisto náboj nie je v bojovej komore. Ak je zbraň pripravená a priestor taktiež pripravený na strebu, čiže nikto sa v priestore nenachádza, môžem vybrať zásobník, zasúvam zbraň a buď to potiahnem záver, alebo spustím zachyt záveru, zbraň mám nabitú. Zamierim zbraň do priestoru terčou, zaujmem postoj, hej, a prst na spúšť dávam až tesne pred streľbou. Celá veda. Prakticky predvedte prípravu na streľbu pri streľbe na kovové terče na vzdialenosť dlhšiu ako 15 metrov pri povinnosti použitia ochranných pomôcok. V podstate je to isté, ako bola otázka E8, ale že doslova to isté. Otázka E10. Prakticky vykonajte bezpečnostnú prehliadku a uschovanie zbrane. Takže prvý krok po ukončení alebo prerušení streľby zbraň bezpečne vybijem. Hlaveň smeruje vždy do priestoru streľby. Ak sme teda prerušili streľbu, čiže náboj ešte je vo vnútri, hej, vyzerá takto zbraň, vypustíme zásobník, potiahneme záver zbrane, náboj vypadol, zbraň je bezpečne vybitá. Ak sme ale vystrieľali celý zásobník, v zásobníku sa už náboj nenachádza, vizuálne skontrolujem zbraň, či sa náboj nenachádza v komore, ak nie, vyberám zásobník. Vždy sa najlepšie presvedčím tak, že ešte ho párkrát potiahnem, aby som si bol 100% istý, že tam žiaden náboj nie je. Dávam mierenú ránu istoty a zbraň odkladám do púzdra. Hej, už je tu veľa vecí, čo sa opakuje, nie je to fakt nič ťažké. Otázka E11. Prakticky predvedte vyčistenie zbrane. V tomto prípade musí mať zbraň vybitú, čiže nenachádza sa tam zásobník, takisto ani náboj nie je v nábojovej komore, vtedy je zbraň bezpečne vybitá a viem na ne urobiť rozborku. V prípade Glocku sa rozborka robí tak, že tento Glock si takto obchytím, posuniem ho nejaké 3 mm, až počujem také zacvaknutie a túto vec, túto tu na poistku, potiahnem dole aj na jednej, aj na druhej strane. Hej, a zbraň mám takto bezpečne rozobranú. Takto je zbraň pripravená na čistenie a taktiež ešte to viem vlastne rozobrať tak, že táto skružina sa dá preč. Ja tu mám vlastne prípravu aj na tlmič, čiže ja vlastne musím ešte odšrubovať to takto a hlavne nie rozobrané. Čiže toto je prakticky základné rozobranie zbrane, ktoré si vyžadujú na skúškach. Hovorím, je to niečo, čo treba si prísť na strelnicu vyskúšať. Ťažko sa to slovami opisuje, čo presne urobiť, respektíve slovami sa to akože dá opísať, ale treba si to hlavne vyskúšať. Kladanie zbrane v tomto prípade, dajú sa potom kúpiť konkrétne prípravky na čistenie zbrane. Každý si už nájde to, čo mu bude vyhovovať. Padne, stačí tú hlaveň utrieť nejakou suchou handričkou, hej, potom tu nás nastrieka taký roztok, toto vyčistí s kevkou, potom treba namazať tie časti zbrane olejom, ktoré sa o seba trú. Hej, to ukážeme si. Takže hlaveň vložím späť, teda tú vložnú hlaveň. Keď je do opačnej strany. Hej, dám späť aj sprúžinu. Tak. A zbraň takto zložím. Tak viem, že zbraň je pripravená na použitie. Čiže toto je taká základná rozborka a zborka zbrane. Čiže hovorím, ťažko aj z videa pochopíte, hej, ako presne to funguje, keď vám dá policajt na odofaktu zbraň na stôl, že ju máte rozobrať a nikdy ste ho predtým nedržali. Tak snad to z toho videa pochopíte, ale podľa mňa je najlepšie ísť na tú strelnicu, zobrať si ten Glock, respektíve ČZ-u a vyskúšať si to fakt v praxi, lebo nie je to zas až tak jednoduché. Hej, z videa napríklad ja by som to určite nepochopil, preto som išiel na strelnicu a tu ma to naučili.
12. Prakticky predvedte postup pri mierenej streľbe. Čiže už môžeme ísť trošku svižnejšie. Predtým, než prídem na strelnicu, oči uši sa tomu hovorí. Za dodržania bezpečnej manipulácie so zbraňou vyberiem zbraň z púzdra. Hlaveň mi vždy mierí do priestoru streľby, nie tu, hej, na kolegov a tak ďalej. Presvedčím sa, v akom stave je zbraň, či nie je viditeľne poškodená a tak ďalej. Zbraň teda nesmie mať zasunutý zásobník. A ak je zbraň pripravená a bezpečná na použitie, vyberám zásobník, dám ho do zbrane, hej, natiahnem záver zbrane, tak je náboj v nábojovej komore. Teraz teda pri mierenej streľbe nohy na šírku ramien, mierne pokrčené kolena, držím zbraň v oboch rukách a mierim, ako sme si to ukazovali. Hej, čiže mám zrovnanú cieľník a mušku. Už keď mám zrovnané mieridla, dávam prst na spúšť a strieľam. Strieľam najlepšie tak, že ma ten výstrel musí prekvapiť. Hej, toto sú zase veci, ktoré sa ťažko opisujú, respektíve je najlepšie si to zažiť, preto sa ale budem opakovať. Radšej choď predtým na strelnicu. Po ukončení streľby vyberám zásobník, bezpečne vybijam zbraň. Ak ostal náboj v nábojovej komore, hej, treba ho vybrať von. Obťahnem nejak 5 krát ten záver zbrane a dávam mierenú ranu istoty. Zbraň je bezpečne vybitá, zbraň odkladám do púzdra a otázku mám zodpovedanú. Otázka E13. Prakticky predveďte správny úchop pri obojručnej streľbe. V knihe je to teda veľmi komplikovane napísané. Správny úchop zbrane. Pravú ruku, hej, budem to vysvetľovať ako pre pravákov, musí zapadnúť takto. Tomuto sa hovorí bobrý chvost. Veľmi, veľmi pevne ju takto obchytím, hej, ľavú ruku dávam takto a veľmi, veľmi pevne ju obchytím s tým, že takto majú byť prsty položené na zbrani. Netreba sa bať, prst vám nezasekne pri streľbe ani nič, čiže takto vyzerá bezpečný úchop zbrane. Prst je stále mimo spúšť. Takto dávam potom prst na spúšť a mierim. Ešte raz. Takto pevne ju obchytím. Druhá ruka. Tlačím, vyslovene tlačím, stískam tú ľavú ruku silnejšie ako tú pravú. Položím si prsty takto na seba a takto môžem strieľať. Hej, prst dávam až na konci na spúšť. Je to niečo, hovorím, čo tiež komplikovanie, hej, z videa možno pochopiť pre niekoho. Ísť na strelnicu, vyskúšať si zastrieľať, opýtať sa na správny úchop zbrane. Zhruba takto by to malo vyzerať, snažím sa to aj natočiť tak, aby to bolo zrozumiteľné. Verím, že to teda pomôže. Otázka E14. Prakticky predvedte a popíšte základné rozobratie krátky zbrane pri čistení. Je tu vlastne aj ČZ-82, je tu aj Glock 17, v podstate Glocky sú viac menej to isté, to už sme tu mali, čiže to si len pretoč video. A čo sa týka ČZ-ty, poďme sa na to pozrieť. OK, čiže toto tu je ČZ-83, 82, ktorá je popísaná v knihe, tak tu na strelnici nemajú, ale vysvetlíme si to na tejto, pretože je to skoro to isté. Čiže prvá vec, vyberám zásobník. Musím sa presvedčiť, či sa náboj nenachádza v nábojovej komore, nie je tam. Mierená rana istoty. No a teraz princíp je ten istý, potiahnem toto dole. Takto to má vyzerať. Teraz si to poskladáme naspäť, čiže spružina ide takto. Jo. A mám to spojené. Ešte raz. Vyberiem zásobník. Potiahnem to dole. A teraz len potiahnem celý záver dozadu. Celá veda. Hovorím stále prísť na strelnicu, vyskúšať si osobne, lebo takto na videu to môže vyzerať jednoducho, ale kým si to človek nevyskúša, neviem, ako to bude robiť prvýkrát na policajnej stanici. Otázka je 15. Prakticky predvedte a popíšte základné rozobratie dlhej zbrane pri čistení. OK, v podstate brokovnicu dvojitú, alebo tzv. Dvojku na strelnici nemáme. Ono v podstate tam by som len odporúčal si nájsť ešte nejaké video, ale je fakt nízka až nulová pravdepodobnosť, že by vám dali na policajnej stanici dvojhlavňovú brokovnicu. Čiže nejak akože treba len slovami opísať, že ju v podstate akože zlomíte, vysuniete tie hlavne, to je celé. Policajti väčšinou povedia, že dobre, OK, chápeš. No ale čo na strelnici ešte je vlastne kalibrovka, čiže takáto puška. Na v podstate základné rozobranie takejto zbrane je také, že zbraň treba mať bezpečne vybitú. Tu je zásobník, to sa normálne vysunie.
skontrolujem, či je komora prázdna. Komora je prázdna. No a v podstate len stlačím spúšť. Ono to prakticky vypadne samé. Zložím to tak, že musím to dať naspäť. Tam musím trafiť taký dzinzik, čo sa dosť ťažko akože trafí. Tak budem mať zbraň zložený. Jo. Hej, toto je rozborka a zborka malokalibrovej pušky. Otázka je 16 prakticky predvetia a popíšte zloženie krátkej zbrane. Čo bola prakticky otázka E14? Otázka E17 prakticky predvetia a popíšte zloženie dlhej zbrane. Čo je prakticky otázka E15? To isté, opakujúca sa. Otázka E18 prakticky predvetia a popíšte, ako sa pohybujete na strelnici so zbraňou. Čiže vždy dodržujeme prevádzkový poriadok strelnice. Už sme si veľakrát povedali, čiže mimo palebnej čiary, čo je toto tuna, mám vždy zbraň v pohode v púzdre, za opaskom, bezpečne vybitú. To znamená, že tam ani nie je ten zásobník. Okrem palebnej čiary tú strelnicu z púzdra nikdy nevyberám. Ak ju už idem vybrať, vždy na bezpečnom pracovisku, respektíve vždy to musím oznámiť z pracovnej stranice, idem zbraň vybrať, lebo idem ukázať, nainštalovať svetlo, rôzne veci. So zbraňou vždy manipulujeme s maximálnou opatrnosťou, vždy sa správame tak, ako keby bola nabitá. Čiže prst mimo spúšť a tak ďalej. Na palebnej čiare alebo na streleckom stanovisku nabíjam zbraň až tesne pred streľbou. Ak je na palebnej čiare aj riadiaci pracovník, tak dodržiavam jeho pokyny. Ak už som ako strelec na palebnej čiare, vyberám zbraň bezpečne z púzdra, to znamená, nemierim na nikoho, na iné osoby. Vždy je zbraň vybitá, nemá v sebe zásobník. Pri manipulácii so zbraňou sa vždy venujeme zbraní, nemám v ruke telefón, blbosti, nerobím nič iné, iba sa venujem zbraní. Ak by nastala nejaká porucha, ktorú nevieme bezpečne odstraniť, zbraň vybijeme, prerušíme streľbu, odkladám ju, dvíham ruku a zavolám správcu strelnice, aby som ho poprosil o pomoc. Po ukončení streľby alebo po prerušení streľby, vždy vykonám bezpečnostnú prehliadku zbrane, čiže či nie je viditeľne poškodená, a na konci zbraň na strelnici odkladám bezpečne do púzdra vybitú. E19. Prakticky predvedte a popíšte, ako postupujete pred nabitím zbrane. Ty, keď idem na stranicu, vieme oči, uši. Za dodržania bezpečnej manipulácie so zbraňou zbraň vyťahujem z púzdra, plaveň vždy do priestoru streľby, presvedčíme sa, v akom stave je zbraň, či nie je nabitá a tak ďalej, či nie je náboj v nábojovej komore. A ak je zbraň pripravená a priestor určený na streľbu umožňuje vykonať streľbu, tak zasuniem zásobník, nabijem zbraň a som pripravený na streľbu. E20. Prakticky predvedte a popíšte manipuláciu so zbraňou pred streľbou. Prvá vec, oči, uši. Za dodržania bezpečnostných pokynov vyberám zbraň z púzdra, hlaven smeruje dopredu, predo mňa. Presvedčíme sa, v akom stave je zbraň, či nie je nabitá. Hej, tu sú stále opakujúce sa veci. Ak je zbraň pripravená, nikto sa nenachádza, v priestore streľby a môžem vykonať streľbu, tak zbraň nabíjam. Zbraň nabijem, náboje v nábojovej komore, zamierim a prst dávam na spúšť až tesne pred streľbou. Čiže nikdy nie je prst na spúšti až tesne pred streľbou. Takže toto by bol taký ultimate guide, prvý slovenský na YouTube, že veľa ľudí už písalo aj do komentárov, že ďakujem, urobil som skúšky, vďaka týmto videám. Čiže ak poznáš niekoho, komu to si vlastne ide vybavovať zbrojný preukaz, alebo by sa mu toto video hodilo, tak budem rád, ako ho zazdieľaš a subscribneš. A ak máš hociaké otázky, či ľudia píšeme komentáre pod tieto videá, vždy si jeden druhému odpovieme, že kľudne napíš, ak by niečo nebolo jasné. Hovorím, vždy je dobré pohľadom otázok z okruhu E prísť aj vyskúšať si to na strelnicu. Hej, toto video sme urobili v spolupráci so strelnicou Patriot, čiže ak by niečo, tu sú chlapci, ktorí ti ukážu, vysvetlia čo a ako. Takisto ti ukážu aj tie rozborky, ktoré sme dnes nemohli urobiť. Odkaz je v popise videa, ak by niečo, píš. Jo? Takže to by bolo asi všetko. Díky krásne, budem rád za každý subscribe, like, koment a nech sa ti hlavne darí na skúškach. Nech to dáš. Maj sa, čau.